Obranné stratégie, ktoré narobia veľké problémy v našich vzťahoch. Časť prvá. Musíš mať vždy pravdu. Musíš ísť do boja za každú cenu a potrebuješ vyhrať. A dokonca potrebuješ, aby ti to ten druhý uznal. Aby ti povedal, áno, máš pravdu. A ty na to, vidíš? Hovorila som ti to, ale ty ma nikdy nepočúvaš. Otázka je, z akého dôvodu potrebujeme mať vždy pravdu. Aký pocit nám to dodáva? Dokážeme si ho vygenerovať my sami, bez toho, aby sme museli ísť do boja. Lebo príde moment, kedy sa musíme seriózne opýtať samých seba. Chcem mať pravdu, alebo chcem ostať v spojení s tým človekom? Stojí mi to za to urobiť znova to isté, čo som urobil už 1000-krát a nikdy to nikam nevedie a stále sa mi dookola opakuje to isté. Ak sme schopní v tej chvíli sa zastaviť a vedome si vybrať, ako budem reagovať tentokrát, znamená, že meníme ten vzorec, tú dynamiku nášho vzťahu a práve vtedy sa môžu veci začať pohýňať iným smerom. Ak sa chceš naučiť, čo robiť s týmito obrannými mechanizmami a chceš sa naučiť, ako začať meniť vzorce aj v tvojich vzťahoch, potom je moja masterclass pre teba. Nechaj mi pod videom spojenie a ja ti pošlem všetky informácie.